Samozrejme, potrebovali sme sa porozprávať o určitých veciach, čo sa myslím, že je normálne. Normálne v každom manšafte, pokiaľ sa deje niečo také ako taký, ja neviem, či to je problém, ale proste taká situácia, keď sa stane v nejakom týme, tak je to normálne, že si potrebujeme sa o tom porozprávať a trošku to dostať z hlavy a vydebatovať si nejaké veci. Takže včera sme o tom dobre pokecali a myslím si, že dneska ten výkon nebol úplne dobrý alebo 100%, ale momentálne teraz sa počítajú u nás víťazstva a bolo dôležité, že sme to trošku pretrhli tú sériu a dokázali sme vyhrať. Nie, no nasadenie celý čas bolo, išlo o to, že oni v koncovke, alebo teda my sme v koncovke neuhrali nejaké body, trošku horšie sme si prihrali a následne oni nás ubranili, spravili z toho bod, takže v tej koncovke, takže v tom treťom sete to bol, myslím, taký problém, ale v štvrtom sete sme hrali ďalej tú hru, ktorú sme predvádzali v tých dvoch setoch, v podstate v tých troch setoch a neurobili sme žiadnu zbytočnú chybu ani na servise, ani v obrane, ani v útoku, takže sme donútili Dánov urobiť nejakú chybu, alebo sme zablokovali a preto sme vyhrali.